Ja sa vo svojom výskume venujem tzv. Atómovej, molekulovej a optickej fyzike, čo je fyzika elektronového obalu v atómoch a molekulách. A našou špecialitou je, aby sme kontrolovali pohyb iontov alebo elektrónov v aparatúre, aby sme kontrolovali ich stav, aby sme kontrolovali ich trajektóriu. Takže naša špecialita je, že takéto objekty vieme dostať tam, kde ich chceme mať my. No? Takže tzv. kontrola malých vecí. Za týmto účelom si staviame vlastné zariadenia, čo sú zariadenia pod vysokým vakuom, so špecializovanou elektronikou, špecializovanými laserami, práve kvôli tejto kontrole. Asi vďaka tomuto, alebo aj vďaka tomuto experimentálnemu úsiliu, ja som taký pragmatik a vždy sa zamýšľam nad tým, že čo je možné, čo nie je možné z takého praktického hľadiska. A myslím si, že sa to asi odráža v mojom príspevku pre Academics, kde sa venujem trochu kriticky kryptografickej hrozbe kvantových počítačov. To je fantastický naratív. Tá správa, že ak budeme mať kvantový počítač, tak Shorovým algoritmom bude schopný faktorizovať veľké čísla a tým pádom bude ohrozené RSA, šifrovanie. To je úplne úžasná vec, ktorá, myslím si, do veľkej miery motivuje celé toto výskumné pole. Ale ja som skeptik. Predpovedať budúcnosť je ťažké, a myslím si, že to v nasledujúcich 10 ročiach nenastane. Moja kritika nie je založená na súčasnom stave, na tom, že vieme vyrábať príliš málo qubitov a príliš slabo ich kontrolovať a prevezovať. To je zlý štýl myslenia. Moja kritika je založená na tom, že v žiadnej z fyzických realizácií qubitov nevidíme cestu, kde by sa dali škálovať nahor.